Práve vidíte, doktor, ak sa s nami lúči. Ide na veľkú toaletu. Povedz chlapcom ahoj. Ahoj, Káťo. Ide nám zrušať. On ide zrušiť ten hajzel. Ide nám zrušiť toaletu. No, toto je špeciálny hajzel, že keď spláchneš počas potreby, tak ťa včutne ťa eingeweize. Čutne ho. To ti potiahne to z teba aj ten rezeň, čo si Daj. Denk PWR, vieles Nilo. Our common environment. Ale toto je najlepšie. Bitte denken Sie an unsere Umwelt. Tam je napísané, že nemáš dávať nejaký odpad, hej? Tak ako... Bitte denken Sie an unsere Umwelt. Povedz, že to vedol. Aj, bože. Ale pozri sa, už si to tu nakameroval. Nebehaj nám batrume v botách. Kúkaj takýto bathroom. Doktor, není to v botách do bathroomu. Toto je absolútna exkluzívka. Toto je inside cabin. Toto funguje normálne? Od spodu. Potiahnuť to. Od spodu, tak. Wow. Wow. Normálne parádička. Troška. A tu je, počúvaj ten zvuk. Ty koko. Čudne ťa. Okej. Dobre. A skončili sme. Čau. To už po záchode. Hotovo.